na týtok svátky, šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie, na poli úrodu, v stodole plnosť, v komore hojnosť, v pitvore svornosť, v izbe lásku a úprimnosť a na ditkách radosť. Aby ste boli veselí, ako v nebi anjeli. Šťastlivé Vánoce vám prajeme my aj všetci ostatní nemenovaní susedie. Je to za nového na našem salaši, že sa nám tam prechádzajú anjeli nebeskí. Pekne sebe spievajú, spievajú, gloria prespevujú. Hosa chlapci, krpce no sebe obúvajte a barany tiež ovce spolu zaháňajte. Nebie to neslýchané, slýchané, čo sa čulej deje. Nastal nám deň plný veselosti, plný radosti. By sa nám dnes Spasiteľ narodil plný milosti. A preto všetci riekajme božskú slávu, prespevujme vítaj králi božskej slávy, vykupiteľ náš. V jasliach leží na slave na scéne malé pakola. Bola osel, na neho dýchajú dokola koďa. A preto všetci riekajme božskú slávu, prespevujme